Vedeli ste o magickom rituáli, ktorý má 90% pravdepodobnosť, že sa do vás zamiluje ten, na ktorého ten rituál urobíte? A nesmiete tento rituál skúšať, keď nie ste pripravení na jeho následky. No a čo je potrebné urobiť? Otvorte svoju dlaň, do jej stredu nakreslite kruh, do kruhu nakreslite štvorec, do stredu štvorca urobte malú bodku. Nad túto bodku do kruhu napíšte meno osoby, ktorú si želáte. Nakoniec nakreslite trojuholník, ktorý obopína celý obrazok. Pevne zovrite dlaň v päsť, zavrite oči a zopakujte meno tejto osoby 7 krát. Podľa legendy, ak ste všetko urobili správne, do 24 hodín táto osoba začne na vás nevedome myslieť a dokonca potom sa k vám začne priťahovať. Ale sa zamyslite nad tým, či naozaj chcete, aby sa do vás niekto zamiloval len kvôli tomu, že je pod vplyvom rituálu. Ja osobne na podobné rituály a mágiu neverím, kľudne mi napíšte do komentárov, ako ste na tom vy. A ako už som spomínala, v žiadnom prípade neodporúčam skúšať podobné rituály doma.